A dneska si zahráme túto hru, zničíme proste mosty. A budeme používať tu najlepšiu zbraň, ktorá je na tom vysielači, ktorá vyšla atomovku. Ukáž nám to, Matias, do záberu, ako to vyzerá. OK, takže máme tu ako keby tú vysielačku. No, stačí to tu takto tipnúť na mapu, aby to taký zelený kruh. No, už stačí iba počkať, kým to ako keby vybuchne. Takže počkáme chvíľu. A túto bombu budeme my dneska používať. Dúfam, že je to... No, akože aj na to ničenie tých mostov. Dúfam, že toto video bude celkom dobré. Dúfam, že mi nespadne počítač. To idem teraz ukážať ľuďom. To teraz ukážem ľuďom, takže prosím ťa, nebež mi tu. A... Už to ide. Bum! Zrejme, že to je fakt efektívne. Potom my tu máme tuto ešte takúto dobrú zbraň. Asi už by som to... Tu máme jednu zbraň. No, kúpil tú dobrú, kúpil ten launcher. Druhý. Ja kúpim. Takže ešte tu máme túto zbraň, toto vám tiež ukážem. Tak nič. Ja to nejde kúpiť. Koľko mám peniazy, Paťo? 1050. Môžem si všimnúť, že to celkom dosť urobí veľkú explóziu. Jo, akože o to je plné video, takže... Tak no, takže toto budeme dneska používať. Vám, že to dáme, no. Ok, už sa tam dal, ja to rýchlo prebehnem cestou. No, a dal by som to tady. Môžem si všimnúť, že to fakt urobí obrovskú explóziu. Letko. Ešte by sme, ešte môžeme používať túto zbraň, to je toto. Ešte raz vám to ukážem. Takže to má tú istú asi silu. Paťo, idem vystreliť na vlak, jo? Aha, on tu, ok. OK, presne na vlak. Utekaj od toho. Musím mať práve záberu. Kto ide? Robím screenshot. Wow! Ja som vystrelil tiež. Fakt? Jo, z toho raketometu. Paťo, vieš čo urobíme? No. Skúsime obidvaja. Takže môžeme to skúsiť, actually. Ale na ďalší most, jo, lebo toto už je zničené. Áno. Čo dostáva. Takže počkáme si. Teda. Takže ja toto zatiaľ ešte to ukážem ľuďom. Ja to idem napiť, kúkajte sa, ak to tam príde pekne. Ja som z toho umrel. GG. No nič tak zvonia. Fakt, prosím vás, ja viem, že vy ma nepočúvate, ale prosím vás, ja viem, že na týchto videách býva väčšinou okolo 10 zliadnutí. Fakt, prosím vás, dajte odber tomu kanálovi Matias Bombardér. On točí fakt skvelé videá a točí hlavne zo starých zápasu a futbalové výsledky. Koho zaujíma futbal, choďte sa tam kúknúť. Takže nemá to až také strašné. A dajte aj odber mne. Dajte aj odber mne a ideme na to. Opovažte sa dať odber kanálu. Nie, tomu môžete dávať. Lolcast môžete dávať odbery. Pretože ako keby... Takže kam to dáme? Kde sme? Takže... 2.
Počekaj, ide vlak. Ale Matýs, ty si to zrušil, ty tam musíš držať tú vysielačku furt. Wow. OMG. Kámo, tak akože ten počítač to nezvláda, no. Aspoň vidíte ľudia, ako to vyzerá, keď kúpite najlepšiu zbraň v tejto hre. Je to štvrtý most na zničenú. Za mňa toto video bude dobráko. Jojo. Akože... Trebalo to aj veľa, proste dlho to Kama, naučíš, ale- máš proste pripraviť. Ja no, akože to mám 30 minút tie body nazbierať, no. No nič. Ako toto si zaslúži like a odber. Toto. Trpezlivosť. Počkaj, ja to tam dám, poď na druhú stranu toho mosta. Poď na druhú stranu. Wow, máme screenshot. Poď na druhú stranu, Matýs. Ako keby teraz tu použijeme, poď sem, Tady? na druhú stranu. OK. Jau. Počkaj, poď na druhú stranu. Ja. Idú, on sa musia resetnúť most. A dáme to tam naraz, OK? OK. A drž tú vysielačku, jo? Tady? Ja ťa nevidím. OK, poďme tam. Ty stojíš na mieste. Ja ťa vidím, že stojíš. Ty beháš? No teraz behám. Som za tebou. Ja ťa vidím, že tuto stojíš. Ty si zomrel. Ja vidím, že tuto takto stojíš. Som tu vedľa teba. No nič, teda si už mi spadol počítačik. GG. OK, Paťo, dajme to tu. Nie, počkaj, tuto, jak ja stojím, tuto. OK, 3, 2, 1. 1. A drž tú vysielačku, drž. Je vlak. Kašli na vlak. Jo. Wow. Cože? OMG. Ja som ešte stihol rozsekať ten vláčik. OMG, OK. Jo, vidím. Takže ako keby, no... Celkom dlho nám to tu aj trvalo. Tak prosím, dajte odber, lebo akože... Sorry, ale 3 videa denne... Akože daily content robiť je... hard, no. So mňou. No, s Matýšom ešte. Dajte mu odber, lebo fakt, akože my to tu točíme skoro každý deň. Jo, a budeme stále točiť každý deň. No a teraz, keď sa resetne most, To bude vôbec posledný most ešte, to bude posledný. jo, a potom dáme koniec videa. A toto, že to bude posledný most, tak to bude najväčšia pak. Ale tam, naraz to dáme, jo. Utečieme a urobíme krásny screenshot. Čo ty na to? Akože môžeme action, ako... Teda ja nemôžem urobiť screenshot, keď mám toto otvorené, ale ty určite áno. Ja, OK. Dáme to do boku mosta. Ja ťa nevidím nikde. Tu. Kámo. Tuto? Tu, poď, tu. Ja ťa nevidím. Tady. Ja ťa vidím za mŕtvého hentam. Daj to tu. Kde je tady? Jo. OK, 3, 2, 1, teč. OK, a troj. Už čakáme, kámo, toto bude neskutočná explózia. OMG. OK. Wow. OK, dal som čo najviac fotiek, ako to išlo.
Jako koniec intra. Koniec videa teda. Ne, že ešte to je posledný most. Ja, okej, tak ešte posledný most ľudia. Wow, som vyletel do vzduchu. Ja už tu vidím vláček, vláček. Jo. Paťo, teraz nedávaj toto, jo? Dáme to na tú bombu. Ja už som to tam dal predtým. To netrafilo nič. Paťo, vylez tam, jo? Jo, tam som tu, kamo. Ja to dám na ten most, Ja to dám na tú bombu, dávam, jo? 3, 2, ja dávam tam. A zdrhám. Je to na tej bombe. Odrej. Wow. Paťo, pozor na tú explóziu. Už to tu vybuchlo. Či to bolo moje iba? To bolo tvoje, teraz moje, dívaj. 3, 2, 1, ide. Wow. Oh my god. Wow. Toto dá všetko na YouTube, jo, Paťo? No akože to je YouTube, ale okej, no. Kámo, som úplne ten celý most rozdrtili. Vyberiem 3 fotky, no a ti tam napíšem, že 3 najkrajšie fotky dnešného dňa v tejto hre. Takže Paťo, posledný most. Nie, poď intro, toto už je posledný, to bol posledný. Okej. Takže poď sem, kde som ja si nebudem vidieť, ale... Si vedľa mňa? Okej, som, počkaj. Ja ťa nevidím, takže... Okej, takže zdravíme s Matiasom, ktorý tu nie je, lebo ja toho tam mám bugnutého vzadu, že umiera. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, áno, zanechajte ten odber tu, aj like. Jasne. A fakt prosím, choďte dať odber tomu Matias Bombarder, je to super kanál a ja neviem, koniec a čau!